Dnes je naozaj pre nás najkľúčovejšou témou ďalší rozvoj a prilákanie väčšieho počtu fanúšikov na štadióny. Ak sa povie Nike Liga, tak by to mali zazvoniť v ľuďoch také emócie a také významy, že si nájdu dôvod, prečo by vlastne prišli na štadión so svojimi blízkymi, priateľmi, rodinou. Tento ročný workshop je venovaný tomu, aby sme si stanovili vnútorne stratégiu a je prioritne venovaný problematike návštevnosti fanúšikov na štadiónoch, pretože pre nás je toto kľúč. Chceme naozaj ísť do hĺbky a vypočuť si nielen ten hlas celkový ako názor na ligu, ale aj pri jednotlivých kluboch identifikovať možnosti na zlepšenie. To, čo je zaujímavé, je, že ľudia sami si tak trošku žiadajú myslieť akoby za hranice futbalu. A to v tom zmysle, že nie je to len akoby, že Nike Liga by nemusela byť len futbalová záležitosť, ale v zmysle toho, že by to mohla byť akože celkovo taký akože športovo-zážitková udalosť a tam je podľa mňa veľký potenciál. Ponúkať tou ligou príbehy, jedinečné príbehy, vzory, ktoré vznikajú tu, ktoré dnes sú, lebo veľa vzory, dneska vidíte, že mám Mbappého, mám Ronalda, mám Messiho a tie deti nám prídu na tréning, prípravy v dresoch presne Juventusu, Paris Saint-Germain, ale my tam chceme im vytvárať, že chalani, ale vy sa pozrite, že tu na tento chlapec pred vami 15 rokov tu bol a bol presne v tej istej pozícii ako vy. Tú emóciu priamu na ihrisku vytvárajú hráči svojou športovou aktivitou. Ale tú emóciu je potrebné predať, treba ju správne odkomunikovať, treba ju dostať k tým ľuďom, ktorí práve na tú emóciu dokážu reagovať najlepšie. A to je práve úloha marketingu a PR. Ale sa objavujú niektoré hlasy, že skôr to tomu futbalu ako keby škodí, že ten futbal by mal byť futbalom, len sa hrať a podobne na ihrisku. Tvoje odporúčanie takýmto ľuďom? Jasné, však futbal sa má hrať na ihrisku, len futbal nie je len pre tých, čo sa na ihrisku hrajú. A futbal je pre tých, najmä teda pre tých, ktorí na ten štadión prídu a pozerajú sa na tých, ktorí sa na to hrajú. A tí, ktorí na ten štadión prídu, by mali dostať nejaký dôvod a ten dôvod dostanú. Samozrejme jednak je to také, čo sa nazýva, že entry ticket, a to je teda ako nejakým spôsobom kvalitná a zážitková hra, ale súčasne je to aj to, že prídu tam s vedomím, že zaujímavo strávia čas, nie len keď sa pozerajú na ten zápas, ale celkovo.